Kde rotačná kosačka končí, tam lištová kosačka ešte len začína. Hecht 587, pomocník na prerastenú trávu. V tomto videu si ukážeme, čo všetko obsahuje balenie lištovej kosačky, ako sa skladá lištová kosačka a samozrejme dáme jej aj poriadne zabrať. Nech vidíte, čo všetko dokáže. Balenie ma milo prekvapilo, aké je to pevné, robustné, kvalitne zabalené, aby sa nič nepoškriabalo. V tom balení celom nájdete okrem samotného stroja, ktorý je viac menej už celý skompletovaný, pár kolies, ktorý je dodávaný so závlačkami. Je tam vrchná výstuha rukovetí, rukovete samotné zabalené v molitáne, v kartóne, aby sa naozaj nejako nepoškriabali, nepoškodili. No a v podstate návod, náradie a skrutky na montáž. Takže nastavili sme si stroj už na kolesa, šípy musia smerovať dopredu, ventilkami smerom von, aby ste to vedeli dofúkať počas práce alebo pred prácou. Čo sa týka skladania, máme tu veľký šedý kryt kosenia, ktorý je prichytený v podstate len ručne, čiže treba si ho povoliť. Pod ním sa nachádzajú 4 skrutky, opäť dotiahnuté len veľmi ľahko. Treba vytiahnuť, povoliť tie skrutky. Na ne pôjde potom stojan na rukovete. Takže rukovec sme si namontovali, schválne som ešte nedoťahoval zadné skrutky, slúžia na to, aby sme si to výškovo správne nastavili. To výškové nastavenie potom urobíme, až keď bude predný strehací segment nahodený na klzákoch, vtedy ten stroj bude v úplne inom stave, vo vyvážení a potom si nastavíme dodatočne ešte rukovec na našu výšku. Takže čo je dôležité kvôli nastaveniu a kvôli pripojeniu? Lištu sme si dali do vzduchu tým, že sme stroj naklonili na rukoveď. Nahodili sme si na čiernu platňu štvoricu skrutiek, priložil som zo spodu lištu, dotiahol som mu od spodnej strany maticami. Je to 12 a 13 kľúč alebo orechy na golasadu. Nastavenie výšky sa rieši na týchto dvoch klzákoch. Stačí povoliť len zadný pár skrutiek, na to budete potrebovať dve 12. Lištu máme nasadenú, môžeme si nastaviť výšku rukovetí, ako nám to vyhovuje. Dotiahnutá dvojica matíc alebo tá skrutiek nám zabezpečí, že rukoveď bude pevná, nepohne sa. Môžeme prejsť na nasadenie krytu kosenia.
A ako sme ho zobrali, tak ho tam aj nasadíme. Hotovo, stroj máme zmontovaný, odbalíme posledné kryty, dáme preč kryt kosenia. Môžete vidieť, krytka slúži na to, aby ste sa neporezali a teda chráni aj vazelinu, ktorá premazáva poriadne v podstate celú túto lištu na strihanie trávy. Stroj máme nastavený, stroj máme v podstate nachystaný, môžeme si do ňoho naliať olej, nalejeme si do ňoho benzín, môžeme ho preštartovať. Motor je štvortakt, to znamená benzín čistý, ničím sa nemieša. Môžete používať 95-ku, ale odporúčam určite používať k ním prímesy, aditíva alebo teda stabilizátory benzínu. A tie zastabilizujú biozložku, aby vám nezalepila karburátor. Odporúčame skôr 100-oktánový benzín, ktorý obsahuje len 5% biozložky na 1 liter paliva. Čiže odporúčaný olej pre tento motor je Hecht 10V30. Niekde sú oleje označované aj ako SAE 30. Je to totožný olej. Dodávame toto balenie ako 0,8 litrové prevedenie. Do motorovej jednotky sa zmestí maximálne 0,6 litra. Čiže odporúčam napresno naliať podľa mierky zhruba pol litra oleja. Čo sa týka mierky, mierka má na sebe minimum a maximum. Čiže viete presne naliať motorový olej do stroja. Pozor, keď pôjdete merať olej, a hladina oleja sa meria tým, že mierku neskrutkujem do závitu, len ju priložím, maximálne ju pootočím o pol závitu, aby sa chytilo na prvý závit. Vytiahnem mierku a odčítam z mierky, koľko je oleja v motore. Takže motor sme si naliali dostatočným množstvom oleja, benzín je naliatý. Čo ďalej? Otáčky motora. Otáčky motora dáme na zajaca. Je tu ovládanie zajac, korytnačka a stopka pod korytnačkou, čiže tým potom ten motor vypnete. Teraz do zajaca, aby sme ho vedeli naštartovať. Na motore už nič netreba iné nastavovať. Jediné dôležité je správne potiahnutie štartera a to je práve až po úvodnom zabrzdení misky štartera. Takže prvý studený štart, videli ste, prebehol úplne krásne. Samozrejme, čo sa týka motora, motor po naštartovaní má voľnobežné otáčky, nič sa tu nerozbieha, žiadnu spojku netreba držať, aby motor bežal, beží sám a zastavíte ho len udusením otáčok na pozícii stop. Máme tu samozrejme dve spojky. Prvá spojka, otočená smerom dole, je spojka, ktorá nám spúšťa pojazd. Druhá spojka je zase spojka, ktorá má vlastnú bezpečnostnú poistku a po jej odistení sa nám zapne strihacia časť, ktorá v podstate začne kosiť. Takto jednoducho sa dokážete pohybovať po záhrade, po lúkach s pojazdom, s nastavenými klzákmi a môžete kosiť vysokú trávu, kľudne aj po pás. Kosačku máme pripravenú, nastavenú, preštartovanú a to, ako pracuje, si ukážeme potom v nasledujúcom videu. Sledujte nás.